Valné zhromaždenie Organizácie spojených národov menovalo 22. marec za Svetový deň vody ešte v roku 1993. Od tej doby sa tento významný deň, ktorý má poukázať na problematiku vody, pitnej vody a ochrany vodných zdrojov, oslavuje každoročne. My sme sa tentokrát nezamerali na vodu, ktorá nám tečie z kohútikov, ale na tú vodu, ktorá nadnáša našu dušu, blahodárne pôsobí na kĺby, svaly či pokožku. Navštívili sme okolité termálne kúpaliska a aj našu plaváreň. Pýtali sme sa na čistotu, kvalitu, zloženie vody, aj na jej teplotu v jednotlivých bazénoch. Pán riaditeľ, vieš, kedy je deň vody? Tuším, že to je 22. marca, každý rok. Áno, každý rok sa robia rôzne podujatia v tento deň, hlavne sa zameriavajú na pitnú vodu. Ja by som sa teraz chcela zamerať na niečo iné, na tú príjemnú vodičku, do ktorej si môžeme každý deň trošku sadnúť, posedieť, užiť si ju. Teda na tú vašu vodu, tu na termálnom kúpalisku. Povieš nám o nej niečo? Tak to, čo viem a s tým mám skúsenosť, veľmi rád prezradím samozrejme. Naša termálna voda vyviera z hĺbky 1504 metrov, čo je pekná dĺžka, dá sa povedať, a vyviera ako 62 stupňová. Samozrejme, do bazénov sa už nedostáva v tejto teplote. Je upravovaná, vlastne využívame jej teplo na iné účely. A ako samotne zloženie vody je vysoko mineralizovaná tá voda. 2900 mg na liter obsahuje minerálne látky. Hovoríš teda z vlastných skúseností, pretože aj ty navštevuješ toto vaše kúpalisko. Samozrejme, akože bol by som zlý riaditeľ alebo zlý zamestnanec, keby som nešiel príkladom pre ostatných, takže... Na vlastnej koži teda cítiš, ako pomáha táto voda? Áno, vlastne na vlastnej koži to cítim, že mi to pomáha, hlavne keď som unavený ako fyzicky, alebo mám nejaké mierne bolesti nejakého pohybového aparátu alebo tak, takže vtedy mi to pomáha ako... Tak si hovoríš, že 62 stupňová voda vyviera zo zeme. Do bazénov sa dostáva v akej teplote? Najteplejšia voda, ktorá sa dostáva do bazénov, je 39 aj pol, teda do 40 stupňov. Samozrejme, na tých potrubiach sú aj nejaké tepelné straty, ale tak zhruba tých 39 stupňov to dosahuje v tom. To je ktorý bazén? To je náš sedací termálny bazén. My ho označujeme B2B. Tam by sme ale nemali sedieť príliš dlho, že? Áno, v ňom je ideálne pobudnúť tak 15-20 minút. Samozrejme, tí, ktorí majú tie srdcovo-cievne ochorenia a takéto, tak tým to není vôbec povolené takú dlhú dobu tam pobudnúť. Ale ostatní, ktorí to dobre znášajú, oni si to môžu užiť. Prečo sa týka ostatných bazénov? V ostatných bazénoch máme teplotu v ďalšom teplovodnom ešte 36-37 stupňov vodu. Dvojstupňový rozdiel cíti človek, akože je to príjemnejšie oveľa vydržať aj dlhšiu dobu. Náš plavecký bazén, vlastne on má aj za terajších podmienok 28-29 stupňov, takže aj tí plavci si príjemne v tom môžu prísť na svoje, takže môžu v tom športovať. A ochladzovací bazén, ktorý používame pri tom termálnom bazéne, tak ten má vlastne 18 stupňov, tuším. Hovorili sme teda o zložení vody, o teplote vody. Povedzme si ešte niečo o kvalite vody. Tak kvalita vody veľmi úzko nejak ovplyvňujeme, dá sa povedať, čo sa týka termálnej vody. Samozrejme, funguje dezinfekcia vody, čo je predpísané úradom zdravia, ale samozrejme, že sa držíme v tých zadaných medziach dezinfekcie. Tu nejaké pravidelné kontroly tejto vody? Áno, samozrejme, každý druhý týždeň nám odoberá akreditované laboratórium vzorky vôd, ktoré sú vyhodnotené a pravidelne ich posielame na tzv. Hygienu do Komárna. Takže zatiaľ, chvála Bohu, sme nemali nejaké problémy s tou vodou.
môžem sa pochváliť, že sme na veľmi dobrej kvalitatívnej úrovni, čo sa týka kvality vôd. Akým spôsobom čistíte tie bazény a koľkokrát, kedy? Ako ten termálny sedací bazén samozrejme čistíme oveľa častejšie ako ostatné, pretože ten je ako ľuďmi zaťažený najviac. Minimálne dvakrát do týždňa ho vypúšťame a napúšťame znovu. To znamená, že vtedy je to úplne vypustené, vydezinfikované všetko a znovu napustené, ale jak hovorím, toto je minimálne dvakrát do týždňa, ale stáva sa, že 3-4 krát podľa potreby, keď už vidíme aj my, že aký je stav tej vody, alebo či sa náhodou niečo nestalo s tou vodou, tak vtedy. Kde vypúšťate vodu? My sa tej vody zbavujeme dvojakým spôsobom, ale najhlavnejší spôsob tej tzv. Našej odpadovej vody, ktorá vychádza z bazénu. My to na základe povolenia z ministerstva vypúšťame do koryta Starej Nitry. Aj odtiaľ sa berú pravidelne vzorky vôd takisto akreditovaným laboratóriom, sú to vyhodnocované, ale aj z pohľadu celého biotopu, čo tam žije, aj z pohľadu kvalitatívnych vzoriek. Vlastne nám vychádza, že nie, že znečistujeme to životné prostredie, ale my tomu prispievame ešte nejakými pozitívnymi vlastne podmienkami. A kedy sa deje toto čistenie? Pretože počas prevádzky to nemôžete robiť. Áno, počas prevádzky to nerobíme vôbec. To sa vždy udeje po záverečných hodinách. Čiže po tej 9. hodine tu... Koľko to celé trvá? No, väčšinou to trvá nejaké 3-4 hodinky. K blížiacemu sa Svetovému dňu vody by som sa chcela spýtať, aká je táto voda podľa vás? Veľmi dobrá, veľmi dobrá. Od tej doby, že je otvorené, nechodím k ortopédovi. Ale to je super správa. Neboli a kluby a tak ďalej. Čiže predtým boleli kolby? Viem, ja toto injekcie som dostala, že až. A teraz chodíte sem a už nepotrebujete injekcie? Neprobujem. Týždeň raz prídeme a oveľa lepšie cítime. Odkiaľ ste? Odtiaľ to. A takže treba, aby chodil každý a nemusí potom k ortopédovi? No, oveľa lepšie. Už sme tu rozprávali také... Staršie pár tam tu boli, že aj oni nechodia od tej doby na injekcie, lebo to je, pomôže. V plaveckých bazénoch sa samozrejme nenachádza termálna voda. V tomto prípade by sme však radi vyzdvihli športové možnosti využitia bazénu. Pán riaditeľ, blíži sa nám deň vody a teda aj mňa zaujíma táto vaša voda tu v plavárni v Nových Zámkoch. Áno, tak bazénové vody sú pod prísnym dohľadom hygieny. Musia vyhovieť všetkým hygienickým normám, ktoré sa kontrolujú minimálne raz za mesiac, robia veľké odbery a samozrejme naši zamestnanci denne viackrát kontrolujú kvalitu vody. Akým spôsobom? Merá sa teplota, merá sa pH, merajú sa všetky dôležité položky. Čo sa týka hygieny, stále je všetko v poriadku? Určite áno, snažíme a robíme preto maximum, aby to bolo v poriadku. Samozrejme, na plávanie je to jednoduchšie, máme menej bazénov, je tu menej frekventovaná návštevnosť a na termálnom kúpalisku je to o mnoho náročnejšie. Ako často sa čistí? Tak je to filtračný bazén, samozrejme čistia sa, bežné čistenie je tu denne, ale voda sa potom obmienia dvakrát za sezónu. Denné čistenie zahŕňa čo? Tak denné čistenie je vlastne upratovanie okolo bazénov, vysávanie bazénovej vody, pranie filtrov, pravidelné a dávkovanie chemikálií, takže toto všetko sa deje na dennej báze. To všetko sa musí robiť ale po otváracej dobe zrejme. Tak áno, veľké čistenie sa robí po otváracej dobe, dávkovanie chemikálií je automatické, takže to počas celej prevádzky táto operácia prebieha automaticky. Stále platí, že tieto bazény sú obsadené?
Áno, určite, tieto bazény sú obsadené. Najlepšie by bolo, keby bol ešte jeden bazén, alebo minimálne plavárne sa dala nafúknuť. Aká je otváracia doba? Tak otváracia doba, máme pondelky, ktoré sú venované len športovým klubom a potom za ostatné dni sa to delí medzi športovými klubmi a medzi verejnosťou. Vedľa sa nachádza aj krásny saunový svet, stále funguje? Áno, na prvom poschodí máme vynovenú saunu, ktorá je veľmi hojne využívaná obyvateľmi nášho mesta, je obľúbená a sme veľmi radi, že nás navštevujú. Tak pri tejto príležitosti, keď hovoríme o vode, čo by si odkázal našim divákom? Tak aby čím častejšie navštevovali a v hojnom počte naše areály, či už tuto na miestnej plavárni alebo v termálnom kúpalisku. Tam sa už tiež chystáte na sezónu? Na termálnom kúpalisku vždy chystáme nejaké nové veci, nejakú novinku. Tento rok zameriavame na rozšírenie ubytovacích kapacít a samozrejme prebieha údržba areálu, obnova a rekonštrukcia našich atrakcií. Kedy otvárate? No, budeme, alebo urobíme preto všetko, aby sme otvorili najneskôr 1.6. podľa zvyknutých tradícií v našom meste na Deň detí. Ktorá ste vy škola? Nábrežná. Koľká taci? Tretiaci. A čo ste tu robili? Plávali sme. Ako bolo? Dobre. Celý týždeň plávate? Áno. Aká je voda? Studená aj teplá. Aj studená aj teplá? Áno. A vieš plávať? Jasné. Rád sem chodíš? Áno. Prípravné práce pred otvorením štrandu si ešte prídeme skontrolovať. Pán riaditeľ, keďže máme deň vody, porozprávame sa trošku aj u vás o vode. Akú máme teplotu bazénov? Tak teplota bazénov u nás v našom zariadení sa upravuje od 33 do 40 stupňov. Ktorý bazén má koľko? V podstate bazény, ktoré sú také na relaxáciu, tie upravujeme až na 40 stupňov. Bazény, ktoré sú určené pre deti, tie sú od 30 do 33 stupňov približne. A bazény také, čo s väčším pohybom, tak tam upravujeme od tých 33 do 35 stupňov. Ten najobľúbenejší vonku, ten naftový, ako ho my voláme, má koľko stupňov? Naftový bazén, ako volajú naši zákazníci, ten upravujeme od 38 do 40 stupňov. Aká voda vám vyviera zo zeme? Voda v podstate nám vyvierajú dva pramene. Jednu vodu máme stredne mineralizovanú a druhý prameň máme silne vlastne mineralizovaný. Voda z týchto prameňov dosahuje na ústí, v jednom tom stredne mineralizovanom dosahuje 50 stupňov Celzia a v tom silne mineralizovanom dosahuje až 65 stupňov Celzia. No tak to nemôžeme dať do bazénu, pochopiteľne, čo robíme s tou tepelnou stratou? V podstate s tým teplejším vrtom robíme to, že väčšiu časť tepla odoberieme, zvyšnú časť, zhruba tých 35 až 40 stupňov vodu, používame na plnenie bazénov. No snažíme sa využiť teplo ako čo najviac, ako vlastne využiteľný zdroj energie. Aké hlboké sú tie vrty? Jeden vrt má hĺbku 1100 metrov a druhý až 1700. Ako vrty idú stále, v podstate 24 hodín denne, funguje v podstate bez problémov, ale v podstate každý pol rok alebo rok musíme robiť stále údržbu okolo týchto vrtov. Na tom termálnom vrte, ktorý je ten najteplejší, s tou slanou vodou, tam v podstate je monitoring 24 hodín, ktorý je monitorovaný z inej krajiny, pretože je to technológia, v podstate medzinárodná technológia a je v podstate monitorovaný 24 hodín denne. Povedali sme si teda o teplote bazénov, povedzme si ešte niečo o zložení tej vody, silne mineralizovaná, čo to znamená? Tak v podstate tá silne mineralizovaná voda obsahuje až 16 000 mg na liter vlastne minerálnych látok. V podstate najväčší obsah tejto vode sú soli a vysoký obsah bóru, s tým, že tento bor vlastne priaznivo pôsobí, sa strebáva cez pokožku a priaznivo pôsobí na pokožku a pohybové ústrojenstvo. To máme už odskúšané, aj ty sa kúpeš pravidelne v tomto zariadení? Tak ja pravidelne nie, ale už som vyskúšal aj túto vodu a viem, že v podstate pokožka ostane taká úplne vláčna a máme už preukázané vlastne od našich zákazníkov, že veľmi dobré a blahodárne pôsobí vlastne na ľudský organizmus. Platí aj u teba, že obuvníkové deti chodia bose a riaditeľ tohto zariadenia sa nemá čas okúpať vo vlastných bazénoch?
Tak je to tak asi, áno, je to tak. Povedzme si niečo aj o hygiene a teda čistote tejto vody, týchto bazénoch. Pravidelná kontrola zrejme funguje aj tu. Na hygienu máme každodenne, čiže ráno od tej 7, keď nastúpi personál do práce, od 7 do 9.30 prebieha sanitácia každodenná. Pondelok prebieha veľká sanitácia až do 12. hodiny. Kedy nemáte ani otvorené? Tedy máme otvorené až do 12. S tým, že regionálne verejné zdravotníctvo v Nitre chodí pravidelne brávať vzorky každý druhý týždeň. Na bazény s filtráciou chodí každý mesiac. Čiže snažíme sa to hygiena bola čo najvyššia. Tie výsledky z hygieny sú stále priaznivé? Tak stane sa niekedy. Určite nemôžem povedať, že vždy všetko vidie 100%. Stáva sa niekedy nejaká malá odchylka, ale v podstate vždy robíme preto, aby tá hygiena bola maximálne držaná. Ako často vypúšťate jednotlivé bazény? Tak bazény vypúšťame v závislosti od toho, či sú s recykláciou alebo bez recyklácie. Tie bez recyklácie vypúšťame každý deň a s recykláciou v podstate buď každé 2 týždne alebo každý mesiac, ale v podstate voda tých bazénov s recykláciou sa mení behom týždňa, vždy sa obmení celých 100% objem bazéna. Voda, ktorá sa vlastne vypúšťa z bazénov a ktorá vlastne preteká alebo sa zmiešava v tom našom ochladzovacom jazere, je vypúšťaná do okolitého Cabajského potoka a tam je následne kontrolovaná laboratóriom, ktoré spadá pod Slovenský vodohospodársky podnik. Koľko trvá vyčistenie jedného takého bazéna? Tak v podstate čistenie jedného bazéna zaberie pol dňa až jeden deň v závislosti od znečistenia, od nánosu minerálov, tak zhruba deň až pol dňa až celý deň. Takže zrejme aj vy pracujete aj v noci? Určite áno. Čo by si odkázal našim divákom ku dňu vody? Tak našim divákom by som odkázal to, že voda je v podstate základ života a všetci naši návštevníci sú srdečne vítaní a srdečne pozývam, aby si prišli vyskúšať účinky týchto našich vôd. Aká je voda? Dobrá. Dobrá. Čiže mokrá? Áno, mokrá, výborná je, výborná. A vy ste poriadne červení, koľko tu sedíte? Ale hodinu a pol. V tejto vode to nemôžete? Ja viem, že nemôžem, ale sedím. Upozorňujeme našich divákov aj všetkých návštevníkov termálneho kúpaliska, že bazény s horúcou termálnou vodou by sa mali využívať maximálne na 15 alebo 20 minút. Potom si treba ísť odpočinúť alebo využiť iné bazény a následne po schladení sa môžete znova na 15 až 20 minút vrátiť do tejto horúcej vody, aby ste si okrem hýčkania kostí a kĺbov chránili aj srdiečko. Odkiaľ ste? Od Nitry, kúsok, na Topolčany smer. A ste tu koľkatýkrát? Nepočítame to. Takže veľakrát? Áno. Prečo sem chodíte? Skrz vodu. A je to aj blízko. A aká je tá voda, povedzte mi? Dobrá. Prečo je dobrá? No, lebo je liečivá, pomáha. Aká je voda? Voda je výborná. Sa mi tu lepšie páči ako pod Hajskej. Prečo? Čo je na tejto vode také dobré podľa vás? Je tu, sú tu pomerne slušné bazény, není tu toľko ľudí a robí mi dobre tá voda, hlavne vonku. Tá hlavne vonku, ako často sem chodíte? A raz za mesiac, dvakrát do mesiaca. Odporúčili by ste to aj iným? Samozrejme, odporúčam všetkým svojim známym, keď niekým sa bavíme o kúpaní. 22. marec je Svetový deň vody. Pri tejto príležitosti si dajte za pohárik čistej pitnej vody z vodovodu. Je to vzácne privilégium a iba malé percento domácností sveta si tento akt môže dovoliť. A naplánujte si aj návštevu termálnych kúpalísk pre svoj relax. Voda v týchto bazénoch je taktiež vzácny dar prírody.